Je 5. po obede, pred nami je dlhý nekonečný víkend a nevie sa dočkať, kedy príde pondelok ráno, kedy celý šťastný a usmatý môže ísť na svoje milované pracovisko. A keď som zvládol COVID, stáli pri mne doby, kúkajte ako muci, že som zvládať súci. A keď som vrtal diery, prišli za mnou miery, kúkajte ako fofy, že som vrtaš dobrý, ďakujem.